Vítam vás majster v záhrade. Dnes si ideme urobiť recenziu na túto akumulátorovú reťazovú pílu od Stihl. Ukážem vám obsah balenia, povieme si technické špecifikácie, aké sú výhody a nevýhody, tipy na používanie a nakoniec si povieme, ako si táto reťazová píla viedla v praxi. Píla Stihl GTA26 nám prišla v tejto prenosnej taške, ktorej obsahom je samotná píla, batéria AS2, kompatibilná so všetkými nástrojmi z radu Stihl AS. Nabíjacia stanica na batériu, 50 ml bio-olej na mazanie reťaze a dokumentácia spolu s návodom na používanie. Píla nám prišla s touto krytkou reťaze a lišty, ktorá má 10 cm, s rýchlosťou reťaze až 8 metrov za sekundu, PM3, ktorá má nízku spätnú silu. Ďalej sa na píle nachádza indikátor batérie, po ktorom stlačení sa rozsvieti a vidíte, koľko vám batérie ešte zostáva. Výborne umiestnená je tiež poistka, ktorú môžete stlačiť ako dole, tak aj hore. A je umiestnená na oboch stranách, takže je vhodná aj pre ľavákov. Medzi výhody tejto reťazovej píly by som určite spomenul jej rozmery a hmotnosť, ktorá je len 1,4 kg, takže sa s ňou určite dostanete aj do úzkých priestorov. Nízka vibrácia reťaze vám zabezpečuje krásne a hladké rezy. A keby prišlo k výmene reťaze alebo lišty, jednoduchým potočením tohto šrobu viete vybrať krytku a vymeniť reťaz. Naopak medzi také nevýhody tejto píly by som spomenul, že má ťažisko v hornej časti, čo môže byť niekomu nepríjemné, ale zase pri tej hmotnosti 1,4 kg to je zanedbateľné. Tiež by niekomu nemusela vyhovovať krátka lišta, ktorá má len 10 cm. A medzi ďalšie nevýhody by som spomenul, že píla má asi sekundový dojazd. A keďže nemá automatické mazanie reťaze, tak je potrebné manuálne reťaz mazať. Tipy od majstra v záhrade sú také, že by ste mali určite pred každým pílením premazať reťaz a aj počas pílenia. Na vetvi širšie ako 4 cm, na ktoré je táto lišta určená, používajte skôr plynulý rez a nevyvíjajte na ňu tlak. Po práci vždy treba pílu očistiť od pilín a samozrejme nezabudnite používať ochranné prostriedky. Pri našom zaťažovom teste v praxi táto píla vydržala na jednu batériu 80 rezov, konárov, ktoré mali v priemere 4 cm, čiže veľmi pekný výkon. Pracovalo sa s ňou veľmi hladko, rezy boli rýchle a čisté a vďaka malej hmotnosti sa ľahko ovládala aj jednou rukou. Stihl GTA26 je výborný doplnok napríklad záhranným nožniciam, kde nožnicami odstrihnete menšie vetvy a pílou odstraníte hrubšie konáre. Mimochodom o týchto nožniciach Stihl ASA20 sme si tiež urobili video, nájdete ho na kanáli. Určite túto pílu budem používať aj vo vlastnej záhrade, pretože sa mi páči jej hmotnosť a viem si predstaviť s ňou prácu aj na rebríku niekde hore v strome. Ja vám ďakujem, že ste si pozreli túto recenziu. Napíšte nám do komentára, čo si myslíte o tejto píle a či by ste si ju kúpili, čo sa vám na nej páči a čo naopak nie. A nezabudnite sledovať majstra v záhrade, aby vám ďalšie tipy a recenzie na produkty neušli. Vidíme sa na budúce.